Dobrý deň priatelia, vítajte pri našom ďalšom videorecepte. Dnes sme si pre vás upiekli žĺtkové rezy. Základ tohto receptu bude tvoriť 6, v našom prípade domácich vajec, kde sme si oddelili žĺtka od bielkov. Z bielok následne vyšľaháme tuhý sneh. Sneh sme si odobrali do osobitnej nádoby, pretože túto miešaciu nádobu ešte budeme potrebovať. Pridali sme 250 g masla na pečenie, ďalej 200 g práškového cukru, a necháme dôkladne rozmiešať maslo a cukor. Keď je maslo s cukrom dobre rozmiešané, dáme jeden balík prášku do pečiva do 250 g polohrubej múky a postupne zapracujeme do masla s cukrom. Opätovne necháme dobre rozmiešať. Všetko sa musí pekne spojiť. Nakoniec pridáme 250 g mletých vlaských orechov a znova necháme dobre zapracovať. Vznikne nám takto hustejšie cesto. Samotný sneh, ktorý sme si predtým vyšľahali zo 6 bielkov, už samozrejme zapracujeme ručne. Následne sme si klasickým spôsobom vymastili a vysypali plech a cesto na ňom rovnomerne rozprestrieme. Cesto na žĺtkové rezy budeme piecť pri teplote 180 stupňov, a to približne 25 minút. Šesť žĺtkov, ktoré nám ostali po rozdelení vajec na žĺtka a bielka, zmiešame s 250 g práškového cukru a necháme veľmi dobre vymiešať. To, že sú žĺtka s cukrom dobre vymiešané, spoznáme tak, že majú až bielu farbu. Na horúci koláč, ktorý vyberieme z rúry, musíme hneď dať rozmiešané žĺtka.
Kým nám celý koláč chladne a žĺtková poleva postupne tuhne, rozpustíme si približne 50 g čokolády na varenie a 10 g rastlinného tuku. Čokoládu potom využijeme na ozdobenie koláča. Zdobiť môžeme, až keď je koláč a poleva úplne vychladnutá. Po ozdobení rezov čokoládou je potrebné opätovne nechať čokoládu vychladnúť. Koláč môžeme následne narezať na obdĺžniky alebo štvorce, pričom to odporúčame robiť namočeným nožom v horúcej vode, ináč sa vám môže stať, že poleva popraská. A tu máme výsledok. Prajeme vám príjemný zážitok a vychutnanie si žĺtkových rezov. Tešíme sa na ďalšie video.